Prosím ťa, ako dlho hráš na klavíru? 7 rokov. 7 rokov. Chcel by si pokračovať aj ďalej na klavíri? Tak určite áno, ale či to už budem študovať, neviem, ale aj tak budem žiť. Tak ja si myslím, že toto zaslúži jeden veľký podľa. Ja som neskutočne rád, že tu v Spišskom Podhradí sa rodia talenty. Skutočne, ja som len veľmi rád. Takže, pán kolega, aby sme nezdržovali, čo zahráme? Tak budú to dve štvorúčky. Prvá je, myslím, od Roberta Schumana a druhá od Desidera Kardoša. Takže, aby som to troška opravil. Prvá je od Josefa Haydna. Nie? Áno. Tak asi od Haydna to bude. A čo to bude, prosím ťa? Vieš tu názov skladby? Nie. Dobre, takže bude to Haydn. Bude to Haydn a druhá skladba bude od koho? Tak čujte. Thank you.